Predstavte si, že od malička ste vychovávaná ako žena v tom, že sa máte nechať dobrovoľne zbičovať mužom, zatiaľ čo on bude preskakovať cez niekoľkých bykov. Moje meno je Matej Peluha a nachádzam sa v Etiópii v údolí Omo pri kmeni Hamar a vy ste prišli na tento kanál, aby ste spoznali svet z trošku iného úhlu. Kaška. Predtým, než sa ale pôjdeme pozrieť do dediny Hamar, kmeňa Hamar a spoznať ich kultúru naplno, tak sa vrátime o deň späť. Ja som síce dneska už fakt vyčerpaný, vonku bolo 36-37 stupňov, málo som spál posledné dni, a pracovne toho tu mám ozaj veľa, lebo však nie som tu na dovolenke, som tu pracovne ako sprievodca. Ale predsa len chýba mi aj ten šport, keď doma behávam, chodím do fitka. A čo tak si nasadiť teda bežecké topánky, napriek tomu, že som ozaj vyčerpaný, a ísť prebehnúť do buše z nášho loďu, z našich chatiek, priamo cez územie kmeňa Hamar, ktoré je všade tu u nás naokolo. Poďme si nasadiť teda topánky bežecké. Za chvíľu sa stmieva, inak môžete vidieť, že ubytovanie máme ozaj krásne. V Afrike viete mať aj pekné ubytka. A ideme na to. My máme v takýchto rôznych chatkách. Takže zážitkové. Jednotlivé chatky sú inak pomenované podľa rôznych kmeňov. Dneska sme boli pri kmeni Karo. To je chatka číslo 10. Hello. Hello. Are you security? You are securing here? Okay. Can I go running? Is it okay, right? Safe? Okay. Thank you. Sotva vychádzam von a nejaké decká idú proti mne už. Hneď za hranicou nášho loďu. Široko, ďaleko nič. Hello. Hello. Nagaya? Hamar? Nagaya. To je v hamarčine. Si ešte pamätám spred roka. Keď som tu bol, tak ma učili, že Nagaya znamená vlastne pozdrav. Každé toto etnikum má trošku iný pozdrav a možno taký malý úvodík aj k tomu, že sme pri kmeni Hamar, ku ktorému sa pozrieme možno aj bližšie dní. Hello! Nagaya, very good. How are you? Thank you very much. From Slovakia, from Europe. Yes. My name? Matej. And you? How? Kundu. Kundu? Yes. Nice to meet you, Kundu. I'm Matej. I'm going to run a little bit. Yes, the walk. Is it good? Yes. How far is city? Turmi. Yes, I'm far. Not far? Far. Yeah. Dúfam, že som nevystrašil to dieťa vzadu ja. Dobre, nastavím si slúchatka. Že vraj je to ďaleko. Mesto. Nechci sa mi zase behať moc príliš nejaké veľké vzdialenosti dneska. Možno len taký ľahký 3-kilometrový beh dáme. Práve sa mňa nejakí starci pýtali, že prečo bežím. Nechápu tomu. Proste, bežíte si bušou a popri tom stretávate kmene, ktoré idú proti vám, zabíjate komáre. Toto je sen. Sme v meste. Hrozný dešť pre mňa.
Nevládzem. A detské za mnou bežajú. 3 km, nejaké tempo 4,50. Ale je tu 32 stupňov. 32 stupňov a neskutočne unavený som. Málo som spával poslední, čiže toto bola makačka, len 3 km, viem. Tempo také, že ok, fajn, ale fú. Nagaja! Nagaja. Decka mi mačkajú biceps. Viete si predstaviť, že by ste si bežal, že by Černoch bežal v nejakom európskom meste v Bratislave po ulici alebo v Svidniku, ja neviem, nejakom malom mestečku. Pribehne kopec malých detí za ním a kráčali by spolu niekam do, ja neviem, niekam do keľu, do divočiny. Proste úplne surreálne. A ja to tak testovanie milujem. To sú zážitky, pre ktoré žijem. Ukážka. Had. Neviem, či to je len taký ten plas bez nôh, alebo že či to je jedovaté, nejedovaté, fúha. Neviem, čo to je, ale mal som to rovno vedľa nohy. Pekne som sa toho zlakol. Práve to jeden chlapec z kmeňa Hamar asi zabil. Teraz skoro. Dobre. Toto by som bol rád, keby sa mi už neopakuje. Len malá reklamná vsúka, pokiaľ chcete viac obsahu bez cenzúry a filtra, choďte na naše Hero Hero. Prípadne, ak chcete vycestovať do takýchto krajín na expedície v Afrike a Blízkom východe, choďte so mnou s prevozom zájazdy pre cestovné kancelárie Baloo. Pokračujeme. Odcházíme. Jednom akoby tom území oplotenom počet domčekov, tak to symbolizuje, koľko má žien, že každá žena má svoj vlastný dom. One man has one or two women. But there's more, 3, 4. Okay, it's normal. Okay. Inak na tomto dievčatku môžete vidieť, že má také drediky z blata a to je práve typické pre kmeň Hamar. Tu aj na tých starších môžete vidieť. Týmto práve Hamarové sú najznámejší. Ženy svojimi dredíkmi. Dievčatá si každé 2 týždne takto zapletajú svoje vlásky s pomocou aj bahna a jednej esencie zo stromu. To vidíme podľa aj toho náhrdelníku, čo má. Tak v podstate, že to je prvá manželka. Na tomto chlapčikovi tu vidieť, že má krížik. To sa často deje inak v týchto afrických kmeňoch, že príjmú islám alebo kresťanstvo a miešajú si to so svojimi prírodnými náboženstvami a vierami. Čiže to isté sa deje tuto v Etiópii. Vo veľkom je v Etiópii rozšírené kresťanstvo. Sú tu regióny, ktoré sú vyslovene čisto kresťanské, kde sa nič nepomiešalo, ale práve v týchto kmeňových štruktúrach prijali skôr tak čiastočne. Kristan? Ojta nás privítal vo svojom príbytku.
Sú tu s ním aj jeho dve manželky, čo môžete vidieť rozdiel hlavne v tých náhrdelníkoch, ktoré majú. Jeden má taký výstupok, to je prvá žena, druhé sú dva kruhy, ktoré nosí druhá manželka, tých žen môže mať akože koľko chcú, v podstate sa snažia mať čo najviac. Ojta má zatiaľ len dve deti, ale vyzerá, že sa bude snažiť asi o viacej. Sú to chovateľské, také trošku seminomadské, ako keby etnikum, s tým, že vo svojej podstate oni tu majú svoje bývanie, ktoré je permanentné, no proste, že stále. Ženy ostávajú doma, v podstate podobne ako u iných kmeňov, starajú sa takmer úplne o všetko iné, o stavbu domov sa oni starajú. Každopádne muži berú dobytok, cez deň chodia do buše, od rána do večera ich pásť, starajú sa určite aj o obranu celej dediny a celej tej komunity, ale pokiaľ sa stane, že chádza nejaké obdobie sucha, tak častokrát tí muži odchádzajú aj s tým stádom bližšie ku rieke Omo, aby mali teda ten zdroj nejakej vody, ale vo všeobecnosti ženy ostávajú tu. Tak bežne si zoberú kúsok nejakého chleba zo sorgumu, čiže cirok. Potom zvyknú si niečo uloviť, keď je tam možnosť, nejakú antilopu, či už je to dig alebo kudu. A ešte samozrejme med, nakoľko sú celkom s ním spojení, oni majú tie svoje včelie úly v tých plastových žltých nádobách a keď potrebujú, tak si zozbierajú a pridajú si tiež na ten chleba. Takže muži v podstate ostávajú bežne aj 4-5 mesiacov vonku mimo dedinu, zatiaľ čo je suchá sezóna. The small houses are because they cannot find bigger wood. No. It's for the predator. A predator. Yes. So they put something there to protect, come inside. Yes. What they put there? What they put? Okay. Tieto malé vchody sú že vraj kvôli tomu, aby bola ochrana pred predátormi. Ženy sa inak dávajú taktiež aj zbičovať dobrovoľne. A to práve počas tých ceremoniálov s preskakovaním bíkov, čo je skúška dospelosti pre muža. Však oni to vnímajú presne, že ukážka sily ženstva a že čo sú oni snáď menej cenné ako ten muž, ukazujú s tým svoju silu a snažia sa tak povzbudiť toho chlapca, ktorý bude skákať cez bíkov, čo je najdôležitejší ceremoniál vôbec v celom kmeni Hamar. Majú to ešte niektoré iné kmene, ale Hamar je práve tým najtypickejší. Ševraj, jedna taká ceremónia sa odohráva nedaleko nás. Nebe, nege! Tankin. Tam tí decká si berú aj od toho chlapa, si dobrali viacero prútikov, ešte niekoľko ich má. No a oni v podstate chodia a bičujú tie ženy a plus ostatní si tiež ešte berú. Táto časť začína práve teraz v rámci tohto ceremoniálu. Those people, mother, those three of them are doslova vidieť, ako si tie ženy pýtajú a chcú, že aby ich ten muž trafil. A chodia za ním a chodia a pýtajú si to. Tak ono bolo chvíľu aj vidieť, že ten chlapec už pomalej, že chcel ísť a vyslovene tá žena za ním prišla a chytila ho a že poďme ešte.
Má to niekoľko teda častí, celý tento ceremoniál. Začína to všetkým tým, že dievčatá, alebo teda hlavne tie, ktoré sú rodinné príslušničky toho chlapca, ktorý prechádza práve z chlapca na muža do dospelosti, tak sa nechávajú bičovať. V ich ponímaní je to ale niečo, čo je strašne dôležité, je to pre nich pomaly posvetná záležitosť. Môžete vidieť, dievčatá to majú úplne do krvi. Sú tu neskutočné emócie inak a jedna dievčina prišla neskoro, tak sa rozplakala, že dostala malorán bičom a hneď prišla, tak tak zložila svoje dieťa rovno z chrbta, položila ho do prachu a rýchlo utekala, ho nechala len tak za sebou a rýchlo utekala a pýtať si od jednoho z chlapov bičovanie. Tí k tomu pristúpili a to neskutočné emócie tu sú z niektorých tých momentov. Teraz sa presúvame na ďalšiu časť, kde začnú preskakovať chlapci bíkov, to je tá hlavná časť, ten konkrétny chlapec, ktorý sa je stať mužom. Chlapi, ktorí bičujú, sa zdobia takýmito špeciálnymi malovaniami. Práve priviedli inak bíkov, cez ktorých bude preskakovať. Chlap musí takto preskočiť okolo 10 až 20 rôznych bíkov. Vždycky to záleží od bohatstva tej rodiny a ako dokážu tomu prispieť. Každopádne prvá je vždycky krava v tej línii a úloha tohto je, že keď to raz preskočí, stáva sa oficiálne mužom. Potom, keď sa stane mužom, tak následne týždeň chodí nahatý po dedine a rodičia mu predstavia jeho novú nevestu. Naozaj pre nás v Európe nevšedný výber manželstva a prechodu do dospelosti. Ženy kmeňami Jargatom sa zatiaľ takto paličkami, ktorými sa nechali zbičovať, modlia za to, aby to muži zvládli. YouTube neznesie krv, nahotu ani zakázané látky. Aj to je však realita sveta, do ktorého cestujem. Prejdi na naše Hero Hero, na ktorom môžeme tvoriť slobodne a dostaneš viac videá bez cenzúry. Dobrý je. Chlapec sa stáva mužom. No, ale chcem vám ukázať možno ešte druhú nejakú stránku. Prišli sme sem a natrafili sme na približne asi tak ďalších 30-40 turistov, keď si všimnete biele tvár za mnou. Samozrejme, a ja som ten turista a chcel som vám to ukázať hlavne tak nejako autenticky a aby ste spoznali tú kultúru. Týmto chcem dať možno varovanie. V Omo naozaj začína byť ten turizmus celkom masívny, je hromadný. Aktuálne sa tá situácia pomaličky mení. Myslím si, že ale stále je to niečo autentické. Dneska podľa mňa, že v bezpečnom prostredí dostupné kmene, ktoré sú zaujímavé, už bez turizmu nenájdete. To je totiž prípad Omo. Každopádne, ja som pred rokom bol na jednej z takýchto ceremónií, kde sa preskakovalo cez bíkov a bolo to úplne, že bez turistov. Toto nie je nejaká turistická pasca, je to naozaj tradícia, plnohodnotná, len bohužiaľ sme kúsok od cesty a veľa ľudí sa dozvedelo o tom, že dneska sa to koná. Počas celého nášho pobytu v Omo sme, keď si pozrete aj predošlé diely, fakt nestretli skoro žiadnych turistov. Až teraz tento obrovský nával. Každopádne pre Omo stále platí, viete nájsť aj autentické miesta, a väčšinu času sme boli bez turistov. To je len ukážka, že bude sa to len pritvrdzovať. Postupne všetci odchádzajú do dediny a tam sa bude sláviť a sláviť niekoľko dní. Veľká udalosť pre túto rodinu. How do you see it as a man to
whip your relative, your sister. How do you feel about this? What do you feel? Are you sometimes scared to hurt the women or not at all? No, never feel scared. Vidíte to? Úplne iný pohľad na svet majú títo chlapci a aj tie dievčatá. Myslím, že je čas ukončiť celú túto ceremóniu. Išli oslavovať a my nasedáme do aut a späť do nášho lodžu, v ktorom si môžeme oddychnúť od týchto veľmi intenzívnych udalostí. Strašne rád by som možno videl práve nejakú tú oslavu, to musí byť absolútne úžasné, keď celé dni oslavujú od rána do večera, ale tak to už je asi trošku mimo naše možnosti. Na to sa turisti skoro už vôbec nikdy nedostávajú, to je naozaj také veľmi neturistická už záležitosť, väčšinou sa chodí na tieto preskoky, ale človek nikdy nevie, možno v budúcnosti, keď sa niekedy vrátim do Etiópie, bolo by to pekné. Vraj kúsok tu od hotela, kde sme, začala zrazu svadobná ceremónia kmeňa Hamar. Poďme. Tradičné areke. There is a traditional Italian drink. Už som ochutnala. To pálené z obilniny. Nie je to také zlé, ako to voní. Strong, very good, strong. In Italy. Traditional drink in Italy. So they are having wedding now. Yeah. Okay. Celý čas tu tancujú, pijú, zabávajú sa, svadbujú a práve to bolo potom ceremoniály, len pri tejto dedinke dneska že vraj tiež mali nejaký ceremoniál z preskakovania bykmi. Takáto je dohra. Som zvedavý, do koľky rána budú oslavovať v podstate dneska. Inak v Tuareke toho nie je moc dobrý alkohol, ale toto bolo celkom chutné, domáce pálené z obilnín. Tradičná polievka. What do you eat? Honey. Honey? Yeah. This is honey? Yeah. This is honey. Stále nechápem, že toto sa deje úplne náhodné stretnutie, inak neuvidíte na videu, ale to miliarda hviezd na nebi. Nádherné, padajúce hviezdy raz za čas. To je čistá dokonalosť toto tu. Thank you. So, this is honey, right? Yes. Okay. And I should drink it? Good. Tak to je všetko, len to nie je med, podľa mňa. Možno je v tom zamiešaný, ale je taká sladučká tekutina a je v tom niečo, neviem, keby oriešky. U nich ani káva není káva, tak sa nečuduj, že med není med. Ja. Jasné. Veve ideš. Keď ti dajú, tak zavahan. Toto dávam. Pohľad do misky, idem to vyskúšať. No ako? Dobre to je podľa mňa chuťovo. Áno, sladká vodička. Taká nejaký medový nápoj by som povedal. Ako keby nejakého citróniku alebo niečoho takého. Nie je to zlé, je to fajn. Je to fermentované. You are the chef in the lodge next to this village. Yeah. When was this lodge built? It's built 8 years ago. 8 years ago by some foreign investor? No, Ethiopian investor. It was built next to the Hamar tribe and it's connecting basically the people here. And you are people from the tribe, from the village is working there, right? We are working there because we have to support the community. Okay. Yeah, they are working in different departments. Okay. In housekeeping department, in
laundry, we give them their gardeners, their security. Almost 40% of the staff are from the community. Thank you. It is our responsibility to support them. Thank you very much for calling us for this occasion because it was like really random event we didn't expect. Thank you very much. Thank you, sir. Tento chalanisko sa práve žení, tak dneska skákal cez bykov. How old are you, Bonnie? Only centimeter. Huh? He's 18 years old. 18 years old. I really must tell you thank you for inviting us here and I wish you a lot of luck in your adulthood. He said thank you very much. Thank you very much. Strašne milí ľudia sú tu nám tu. Prichádzajú z okolitých dedín a tu potom spia. Stay for a week in here. Chcem spať. Tak toto bol totálne šialený deň. Pre mňa už začal asi tým behom cez územie Hamarov včera večer, ale aj tá ceremónia preskakovania bíkov, aj keď to preskakovanie bolo ozaj veľmi rýchle a ani sme sa nestihli nazdať, už sme išli všetci preč aj s kmeňmi. Ale táto večerná spontánna oslava, ktorá nebola nejak pripravená, neboli tam žiadni turisti, ani sa neočakávalo, že by tam mali byť turisti. Oni nás zavolali z reštaurácie, že poďte na našu oslavu, na túto svadby, chlapec sa žení. Absolútne famózny zážitok. O tomto je pre mňa častokrát cestovanie, o týchto hĺbkových emóciách, ktoré naozaj ostanú hlboko v nás a spoznáme svet hlbšie. Napíšte mi do komentu, aký máte vy názor na podobné tradície kmeňa Hamar. Pokiaľ by ste mali záujem vycestovať na podobné expedičné cesty do Afriky a hlavne na Blízky východ, som hlbokou súčasťou cestovnej kancelárie Balu a budem rád, keď sa ku mne pridáte na niektoré z mojich expedičných ciest. Držte sa, čaute.